Kedysi pradávno vznikla pri malej riečke osada ľudu Košovcov. Rástla tak rýchlo, že sa čoskoro stala druhým najdôležitejším mestom v celom Uhorskom kráľovstve a získala rovnaké práva ako hlavné mesto. Reč je o Košiciach. Od samých počiatkov boli kultúrnym, výrobným a obchodným centrom celej horno-uhorskej oblasti. Ich historické jadro je dnes najväčšou mestskou pamiatkovou rezerváciou na Slovensku a gotický dom svätej Alžbety je nielen najväčším kostolom na Slovensku, ale aj najvýchodnejšie ležiacou katedrálou západného typu v celej Európe. Celá Košická kotlina je úrodnou a husto osídlenou zemou, obkolesenou vencom pohorí. Masív Čiernej hory s hlboko vrezaným tokom Hornádu, Slovenské rudohorie či planiny slovenského krasu sú synonymami prírodnej nádhery. V Košickom okolí však nájdeme množstvo dôkazov toho, že budovateľské umenie ľudí tu nejako nezaostávalo za tvorivosťou prírody. Krajina je posiata historickými pamiatkami, za všetky spomeňme aspoň Slanecký hrad. Už 300 rokov uplynulo, odkedy ho dal Juraj Rákoci II. Podpáliť, no veža a múry tejto ikonickej pevnosti sú stále výrazne neprehliadnutelné. Nádherné Košice so svojím podmanivým okolím sú oveľa viac než len lokálnou metropolou východu, ako sa niekedy nazývajú. Pohľady zo vzduchu ukazujú impozantné jazerá vodných nádrží, kľukatiace sa v malebnej kopcovitej krajine. Priehrady Ružín, Bukovec, Malá Lodina, ale tiež gečovské štrkoviská pri Čani sú najmä v letných mesiacoch magnetom pre rekreantov, rybárov a milovníkov prírody. Slanské a Volovské vrchy so svojimi bohatými lesmi a panenskými zákutiami zase predstavujú turistické pojmy prekračujúce hranice regiónu i Slovenska. Všetko toto máte pod sebou ako na dlani, keď sa pozeráte na Košice a okolie z neba.